že je sprostá brigáda, čiže sa trepať niekam do jakej diery za niekým. Ježiš, dúfam, že sa to bude raz postaviť nejakých 50 € na hodinu. No nazdar, čeče. Bereš mi tašku ty inak. Môžeš ju zobrať, ideme, poď. No? Ber si ju sám, čo po mne chceš, daj mi aspoň 100. No padaj, bereme, ideme, ponáhľame sa. No poď, zober ju. Vieš, ako sa bere snáď taška. Môže byť, poď, ideme. No čo to je, prvá práca to bude? No, asi áno, šéfe, ešte som si nerobil, vidíte. Bohatý otec. Chodil si s takýmto veľkým autom? Ja nie, Prvé skúsenosti? áno. Dobre, no tak poď, ideme. Ako som povedal, ideme natankovať a ideme sa nájsť. Dobre. Tašku daj sem. Nebúchaj s taškou. A to nie je moje, viete, šéfe. No hej, ale o chvíľko bude. Poď, ideme. Nastupuje z druhej strany. Tak čo, ideme natankovať a potom sa nájsť, lebo auto, ako vidíš, som ti povedal, že nemáme naftu. Nie. Musíme stankovať. Dobre, poďme more. Dobre, poď, ideme. Dobre, ponáhľam sa ďalšiu zakrácku, to dieselové auto po natanku. Ja, dobre, to je vzadu, že šéfko. Jak vzadu? Tuto Kam vzadu, ideš? nie? Tuto vzadu máte nádrž, nie? Toto je nádrž, nie? Nie? Toto sa to... Ježiš, poď, Jaj. poď, ukážem ti, ako sa tankuje do tohto auta. Ja začínam byť nervózny, šéfko. Otvoríš takto dvere? Aha. A toto Vidíš? sa píše benzín. Áno, vidím, šéfe. Tu máš napísané žiadny benzín. Jaj. Pardon, šéfe. Benzín si hovoril. Veľa ľudí si to... Nie, Nie. Bože. toto tam pichni. To nejde nás. Toto ste hovoril. A tebe sedem, to To je nevadí. pre kamióny. Ježiš. To nemyslíš vážne. Áno, to a pichni. Sem? Sem do nádrže.